Takže čaute ľudia, dneska si natočíme novú XP mapu do Chapter 6 Season 3. Takže napíšete si do vyhľadávania Pile 4, vyhľadávam do túto mapu, túto, a vlastne dáte si private, stačí keď si dáte private, alebo keď chcete fajtiť napríklad s niekým, tak môžete si dať publicy, alebo môžete ísť s kamarátom na tú mapu. Ja som ešte Fortnite nehral, asi po mesiaci hrám Fortnite, takže som dosť noob, ale tak za chvíľku sa uvidíme. No takže ľudia, pôjdete tuto na tento kontajner a zadencujete. Počkáte na timer. Takže ľudia, počkal som na timer a tuto do tohoto zadáte kód 1616 a odomkne sa vám tá XP mapa. No. A teraz vlastne vám dodáva avkovacie XPčka a ozvem sa vám, keď bude mať nejak tak viac XPčok. Takže môžete vidieť, že fakt to dáva dosť XPčok a proste je to fakt dobré. A keď proste tá zipline, či jak sa to volá, vám prestane dávať XPčka, tak môžete tu strieľať na tie terče a to vám bude dávať ešte mega veľa XPčok a môže vám to dať kľudne aj 500 000, niekomu aj 5 miliónov. No to skecam, ale niekomu proste to fakt môže dať, že aj som videl, že aj 4 milióny proste. No takže fakt odporúčam mapu a keď chcete viac takýchto XP map, alebo proste chcete, aby som natočil Battle Royale alebo ako hrám s kamarátom, tak dajte aspoň 5 lajkov a dajte aspoň odber, like, hoci čo dajte, zdieľanie a majte sa.